však už idem. A to čo ty si obliekel? Nenašiel som tie moje staré gace, nevidela si ich? Na čo ja nemám celý nič čo iné na robote? No tak bude v týchto gacách. No ukáž, čo to tu máme nového. Však nič nevidím. No ale však ja ti nič neukazujem. Aha, už vidím. No a čo tam píšu? No predstav si. Píšu tu, že máme zas na Brezovej uzavreté námestie. Zase sme v niečom lepší, jak tí mijavci. Aj tak, pravdu máš. Zdravíme vás všetkých z Brezovej pod Bradlom. Naša barda, kto je víc, nedáš na ňu dopustiť. Veľa tančiť, trocha piť, dokážeš sa uvoľniť, keď sa